Priestranný 5-izbový rodinný dom je aktuálne na predaj v obci Svätý Anton v okrese Banská Štiavnica. Umiestnený je na pozemku s rozlohou 894 m2. Súčasťou nehnuteľnosti sú aj samostatná garáž a pivnica, ktorá je vkusne vsadená do mierneho svahu a komplet vybavený altánok. Na pozemku sa nachádza aj bazén, ktorý je možné vďaka solárnemu ohrevu v letnom období vyhriať až na 29 stupňov Celzia. Dom má 4 samostatné zariadené izby. Obývacia izba je spojená s priestrannou kuchyňou s ostrovčekom, kde sú nainštalované vstavané spotrebiče Electrolux a veľká chladnička značky Samsung. Dom je svojou veľkosťou hodný aj pre viacčlennú rodinu. Obec je obklopená prírodou, ale zároveň vzdialená od centra mesta Banská Štiavnica len približne 4 kilometre.